Bolo to veľmi dávno. Bola raz jedna malá, maľulinká dedinka. A v tej dedinke si vám žili dvaja duchovní kmotrovia. Adam Krt a Adam Trnka. Žili si ľaľa, neponosovali sa. Aha, Eva Krtová, Adamova milujúca žena. A ľaľa, pravoverná žena Trnkova, tiež Eva. Dočista všetci duchovní kmotrovia. Lenže odteraz sa idú hnevať. Prečo? Prečo? Krtová koza dávnejšie spásavala Trnkovie záhradu. No, pozrite len, pozrite. Ale hlavne to zavinil istý kohút. Hen z Trnkovie dvora. Veru, hej! Chodieva ku Krtovým sliepkam a netreba ho tam. Či Krtovej kohút nemá byť pánom na svojom smetisku? A Trnkovie si má dvoriť na dvoch, ako sa mu zachce? Fíha, strach pozrieť. Nie to ešte pomyslieť. Márne hľadá. Nevie veru Eva Trnková, že jej kohút má svoj chvost už fuč. Veru fuč. Beda, Veru, prebeda. A pán Boh ti daj dobrú chuť. Pán Boh uslíš. Starký môj, no. Daj pozor na kapce, aby si ich nepotratil. Nie. Adam, na cukor, na kávu, na med brinzu, na pôpor, nie, papriku, sviečky a olej nezabudni. Nie. A nechže sa ti hrnčeky nepobijú. Nie. Nezabudnem, starka, na nič, ani na mak. Zabudneš, horký, že nezabudneš, najtiež ti troška obliznúť. Ešte keby som tak ja šla s tebou, nerečiem. Nerečieš.
Prosím ťa. Nerečieš. Šla. Obidvaja budeme krky lámať v tom stisku. No. Vezmi kapce a choď si ich predávať, keď sa ti to žiada. A ja zostanem doma na pokoj. Starý. Peniaze vieš, kde sú ti skryté. Uh-huh. 50. Hej. No počkaj. Tu máš. Ale to ti hovorím. To ti hovorím. Čo? Nie, že mi budeš nezunúvať krčmárov. No, s pánom Bohom. S Bohom. Nože, púšť. Ja. Podajte. S pánom Bohom. A že mi triezvy prídeš z jarmoku. Ach, to nemyslíte. Náš Adam krca na jarmok v Mrhanove veru nemusí ponáhľať. I keď už z Adamoviec všetci jarmočníci odišli, nemusí sa veru báť. Uvidíte len, čo kapce pod kostolnou bránou rozloží. Ani na obed nezazvonia, všetko ženy rozchytajú. Kupujte, ženičky, pozrite, aj do kostola, aj na rohu. Kto ťa prežije, to vydrží. Za dverinské, no len poďte, po jednom, ale netrhať, Starka netrhať, po jednom na všetkých sa ujde. A pozrite, toto vidí, pozrite, čo to za podrážka. Aha, za dverinské. Tak sa ti bude v tom tropčiť suseda jedna rado. No len skús. No, však je v nej dobrá. A duchy, to jo. Ešte raz, nože. Hej, hop. Vidíš, nevesta. Hej, a to všetko stačí. Všetko mi predalo. Vidíš, moja. No, môžete im ženičky kozitoj. Leží kotie, tak. Hej, 40 rýských šajer. Ako to ľahko na tie šajny ráta. 50 v tanistre, to je 125. A ostatné, tak to je spolu 165 rýmských šajen. Sa ukáže. Aj, tak tá ma hvizda. Ne, o to malá starost. To hovedo iba teraz váľa zuby. Lebo ešte mladé. Kúpte si ho, dojka chýrna. Hej, moja žena banuje za ňou, ale čo robí? No, a čo vaše poctivé meno? Šmálov. Píšem sa Martin Šmálov. Tuto, hej, z pitvorníka. Ani by som nepredával, ale idem dievku vydávať. Ja viete, že k tomu to i to treba. Nože nekop. Tak. No, povedzte, ale razom, čo pýtate za tú kravičku? 60 rímskych. A, 60? A bez čoho? Bez mesa. Dám 40. A verte, i tak je preplatená. Ešte keby nie ten zub, ale ten hvizdák. Práve ten hvizdák je drahý. Po ňom poznáte, hovedo je mladé, je dobré. Otcu materi je hodná 70. A?
ale že som utisnutý a vy, hodný, dobrý človek, dávam ju za 50. Nie. Už ako povedám. Dajte ju za 42 a koniec veci. To nemôžem, švagre môj, uznajte. Čo by mi žena povedala? A mne? Čo by povedala, keby som za také nič toľký peniaz vysypal? Dobrého mnoho nebýva. Krávka nie je veľká, ale dobrá dojka. Dám 47, ale viac ani babky, čo by hneď dukáty z mierky padali. Dáte 49, vlastne sa nemôžem. Ešte spúste dáčo. Ak bych nohavice. Chybajte, nohavice. Čo sa mi dievka hneď nevydá. A chce, nech sedí doma. Nemusí to byť tak húbkom. Počkať. Hej, gazda! Počujte. Čo pýtate za tú kravičku? 49, ale toto je prvší kúpec. Prvší je ten, kto dá viac. Dám 48. Nestarajte sa do nás a choďte svojou cestou. Pane, máte na svojom bydle 40 grajciarov, nie to toľko rímskych. Ja, že nemám. Ach, to máte, dám 49. Ja som prvší. Vy musíte dať. Tu máte vašich 49. Tu máte, nech vás Pán Boh požená. Dobre zaplatí. Dešmar, dávej. Dešmar. Nože ešte polku. Len či som dobre kúpil. Lebo ak nie, teda mi. Lebo ja mám ženu. Remeň. Hej, sváčku moje, vy s tu žemi, vy mňa budete do smrti spomínať. Ale len v dobrom. Takej kravičky ste nemali ešte, ani jej mať v živote nebudete. Keď je tak, nech je tak. Kršmár. Prosím. Zaplatím. Dva rímske. Dva rímske? Už vedie to viac, ako ja zarobím ihlov za celý deň? Treba mi ju zmeniť. Desať, 20, 30, 40, 9. Šmálo. Máte pekne poukladané. Tu ešte prichodí 29 rímskych a 40 grajciarov. Páky. Už takých, čo sem chýbajú. Ale veď ich je 49. Rátajte. To nesúhlasí. Veruta, nemajte ma za blázna. Vyčítajte ešte 29 rímskych a 40 grajciarov. 40 grajciarov? No švagre, veď 40 grajciarov je jeden rímsky. Vy teda odo mňa pýtate ešte 30 rímskych. Hej. Ja pýtam len 29 rímskych a 40 grajciarov. Do rímskeho ide 100 grajciarov a nie 40. A ide 40. To išlo za krčová kráľa, duša drahá, keď sa krížik vyrátalo a strachy čepce nosili. A kým ľudia boli statočnými a nie šmálmi. Čujete ho? Už ale povedzte mi, kto ráta teraz naša iný? Len sprostí ľudia, čo nemajú všetkých doma. Už vy chcete byť hlupákom? Ak nie, vyčítaj mi mojich 49 rýb, je dušička drahá, a pôjdem s Pánom Bohom. Veď je to Boha prázdny svet. Keď ja predávam kapce naša iný, kupujú ako med. Ale keď chce mi kravu tak kúpiť, zahudú mi, že to len sprostáci robia. Nuž, či tak budeme žiť? Aj,
Nuž i tak, Romstv je do matere romovský. S takým svetom, Anči Krišna, s takým svetom mizerným. Uhlížáš, tak ja vám ešte ukážem. Vážoval si jaša. Bože, Bože, čo mi povie Eva, tá moja dobrá žena statočná? Koľko sa neborka natrápila, kým zhonobila tú 50-ku. Jo, 50-ka. A ja som ju tak nemilo Bohu zmenil. Ako jej ukážem toľkú hrbu červencov? Dajte mi za 6 krajcerov poctu. Joj, a čo mi povie, keď sa dozvie, že som dva rímske udarmoni? Joj, viem, že mi dá celý týždeň slanú vodu chlípať. To nie len tak. Aj s takými šustrami. Za čo máte toto srdiečko? Za groše. Za dva, hej? Tam dva, dobre, tam dva. Ale akože by mohla Eva zvedieť, koľko som mil? Veď nevie, koľko som za kapce dostal. Varí len nejem veštica alebo jasnovidula. Zvie či nezvie? Horký tam nezvie. Ona mi to na očiach vyčíta. Hej, to nie len tak. Oj, zvie ona, zvie, veru, zvie. Ej, hopže, nedrysníme. Veď nič. Kmotre, sused, to ste kúpili tú jalovicu? Nie. Nie? A kdeže si ju vypriadli? No, ešte povedzte, že som vám ju ukradol. Poďte, kmotre, tu do krčmy, pozhovárame sa. Ale vy sa hneváte, pre také pletky, pre kohúta, ktože by sa hneval? Nedbám, poďme. Jalovičku a bude nás čakať kmotre. No, ako vidíte. Hýbajme. Hýbajme. No, ale vy. Nie, hýbajte. Hýbajte. Na prvý vedete. Nie, tak ideme ja. Ako dobre, že sme dobre. Heru? Kmotre. Predajte mi tú jalovicu. No a prečo nie? Radšej vám ako inému. A či naozaj? A čo za ňu pýtate? No, taký jedno. No, ja by aj za polovicu, keby žena nie. No povedzte, kmoče, nie je Milena. No tak neodkladajme, hýbajme na to. Za čo teda? No tak vítať, peť, a bude. Ale hýbajte, že kmoče, 28. No, prvý. Ja nemôžem. No dá 34, no a... Kmoče, 32, ale... Čaj, tu ho máš, aha. O, môj dušo. Ale sa ty poberáš domov, ty popic pitý. No, ty si myslíš, že ti nepoznám tú čiernu gebuľu? Len sa neskrývaj. A kde som ti kázala byť? A kde som ti kázala byť? Evka! No? No čo?
Tuto sused zaplatil mérnovo. Mérnovo, na, vypíš. Och, ešte s krtom. Kmotre. 28. Bude 33. Ne. Dobre, 33. No. Tu sú peniaze. No. To by sme mali 1 a 2 sú 3 a potom 5 a toto je 7 a to je 3, 10, tak to by bola 1 kúrka. A teraz 3, 5, 7, 9, 10 a to je 2 kúrka. Prezo, hrieva, kmotela. Ako by nie. Kmotre, kde je Janovica? Ja sa vás to chcem opýtať. Už ale veď ste ju cem o tú okenicu priviazali. Či neviete, kam sa podiela? Čaj. Čaj, kmotričku. Keby som ja mal povraza a vyrohy, ja ukázal by som vám. Čaj, akože ste to uviazali? Ako som? No, ako ste? Ako som? Ako ste? Ako som ju priviazal? Mňa. Mňa? Čo by ste mali viazať mňa? Mohli ste si hovedo radšej uviazať. Neviem, čo mi uviazal. Uviazal. Tu nám kto si ukradol. Ukradol. Kmotre, to nepovedajte. Lebo ja sa zbláznem od strachu. Čo by na to moja Eva? Kmotre, poďme ju hľadať. Jaj, to sa povie hľadať, ale kde? Ile nepôjdeme domov bez nej. Hej, pán Meškan, pán Meškan. Počkajte. Pán Meškan, počkajte. Pán Meškan. Švágre, a či ste nevideli rysavej Jalovič? Nevideli ste. Celkom červená. Hej. Dolu chrbtom má. Bielý pás. Taký. A na čele lampáš. A viac ako pol huby má tiež bielej. Ma videl. Práve takú, ničo by jej z oka bola vypadla. A kde ste ju videli? Vravte. No. Predpoludním na trhu. Videl som ju tam stáť. Pekne pomaličky stáť. Predpoludním. Ale ona sa nám stratila teraz, pred večerom. Teraz? Hej. A odtiaľ? Kým sme sa zjednali, a? Vošli sme do krčmy. A daromná hodina. A ja som už i vyplatil za ňu. 33 zlatý. Mm-hmm. I Oldo ma ešte vypili. Vypili. A? Vypili. Až vypili. Vypili. Uh-huh. No tak si ju teraz hľadajte. Hej, čo? Štyria pucovci ju na kolíko hniesli. Ty si veru pucovec! Ty si pucovec! Tak, hýbajme. Pucovec! Pucovec! Ty hovnozec! Ani komu nepovedz! Kmotre, spýtajme sa toho. Ten možno nebude taký sprostý, ako ten Mešťan, ten pucovec. Švágre, nevideli ste tu niekde rysavej Jalovič? Hej, nevideli? Akú Jalovicu? No. Ja neviem, akú Jalovicu. Volá červená ako plámeň. Hej. A dolu chrbtom bielý pás. A na hlave lampáš. Kým sme sa jednali, kam si sa podiela? Ja viem, kde je vaša Jalovica. Viete, švagorko, povedzte a dáme vám náležmo. Dáme? No. Vaša Jalovica alebo beží, hej, alebo ide, ak nestojí. Poďme odtiaľto, veď toto sú pohani. Zmenujem sa z nešťastia iných ľudí. Najprv človeka okradnú a potom vysmejú. To je kresťanský. Hej, čujete?
Len jej rohy hľadajte. Keď tie nájdete, už ako keby ste ju mali. Botre, my jej už nenájdeme. Veru nenájdeme. Bože, bože, čo mi povie Eva? Och, och, čo som šiel na jarmok sám, čo som ju nepojal. No tá ma to čisto zabije. A moja Eva, tá mi čože povie? Porky vaša, čože vaša, ale moja. Oj, vy neviete, aký tá má dlhý jazyk, ako lemer, ako lemer. Ešte možno, že aj dlhší. I moja má, Eva má dlhočizný na moju hriešnú dušu. Ani deň na Jána. Mohli by ste sa s ním tri razy opásať, až opásať. Nože vaša Eva má taký, má taký. Hm, to by sa bol nazdal. Ale moje je podrezaný, až podrezaný. A moje? Naostrený. Viem, že si ho brúsi od samého rána. Kmotre, poďme k Richtárovi. Ne? Oznámime mu, čo sa nám stalo. Keď je Richtárom, musí vedieť, čo sa v meste robí. Poďme. Veru musí. Hej. Veď akože by to bolo. Či ozaj. Hej, či ozaj. Poďme ozaj. Hej, poďme ozaj. Čo robí ste radi? Vari ste sa nepoškriepili. Nie, my sme sa nezvadili, lebo sme duchovní kmotrovia, ale... Jalovica sa nám stratila. Hľadáme ju. Či by ste reku nevedeli, kde je? Ja veru neviem, kde je vaša jalovica. Ruža, vy neviete, čo sa v meste robí. Hej, a či vy neviete? Mne veru zlodej neprišiel oznámiť, že vám chce jalovicu ukradnúť. Komuže z vás patrila? Tuto kmotrovi Trnkovi. Ja, ba, moja nie, ale vaša. Akože moja? To bola vaša. Ja už mám peniaze za ňu, teda nie je moja. Teda mi dajte jalovicu, keď máte peniaze. Ja jalovicu nemám, teda vám ju dať nemôžem. Vráťte mi teda peniaze. Vráte vy mne jalovičku, tak pekne, z rúčky do rúčky. Kmotre, povážte, či môžeme dať, čo sme neprijali? A akože neprijali, keď ste mi peniaze vyplatili? No neprijal som nič, len som zaplatil. Jaj, to ste veru mačku vo vreci kúpili. Lebo kým ste sa zjednali, zlodej vzal. Kmotre, viete, kto som, čo som? Povážte, že... Eva miesto kravy mňa priviaže k žľabu a tieskom dobije. Vráťte mi moje peniaze. Kmotre, a vy si myslíte, že by ma moja žena založila za sklo, keby som sa jej vrátil bez peňazí a bez jalovičky? Rozdielme sa teda na poli. Dobre, ja pristanem, ale dajte vy mne najprv polovicu z jalovičky. Ale jalovica nie je moja. Bo je vaša. Ba vaša? Ba vaša! Ba nie je jeho. Tá jeho veru nezovie pánom. Tá je zlodejová. Pravda, že nie je moja. Preto si pýtam nazad peniaze. Ja peniazy nedám, lebo tie sú moje. Ani jalovicu, ani peniazy, ani nič. I bijú človeka, i plakať mu nedajú. Eva, čo som ja urobil? Načo som ja samotný šiel na jarmok? Načo som kupoval jalovicu od takého mrcha človeka? Načo som sa spriahol s takým bytkárom? Oj, Eva, moja radosť, čože to bude so mnou? Vidíte. Máte sa najprv starať ostatok, a len potom o hrdlo. Jalovica má nohy, tá ľahko utečie. Ale sklenica neutečie. Pán Richtár, vy len tomuto držíte stranu a nie mne.
Ja mám mrcha ženu. Ak sa bez peniazy vrátim, ty... Ale ja len sem k vám počujem. No, kmotre. Pánu Richtárovi poctivosť i mne poctivosť. No, na čo ste ma zajali do krčmy? Keby nie vy, mohol som byť dávno doma. A idem. Ja tu už nemám čo robiť. No, a akože? Dobrú noc, pán Richtár. Nie, nie, halt, halt, halt. Kmotre, kmotre, sme susedia, duchovník Motrovia. Zasa máme pohnevať. Kto to kedy videl hnevať sa? Videl, videl. Vy začínate hádku. Ja? Dajte mi svetý pokoj a budeme zas vraj dobrý. Kmotre, vráťte mi mojich 30, čo som krvopotne vyrobil. Viete, že mne kozy neorú? A mne nás docapy bránia. Vy sa nás dávate, že mne pečené holuby letia rovno do onej, do úst. Čo vypytujete toľko, aké si peniaze? A choďte si radšej od zlodeja vymáhať jalovičku. Lakomec. Nejdem ďalej s tebou, čo sa tu na mieste prepadne. Viete, moja žena ukáže, až ukáže. A moja čivari odpustí. Ty. Mé. A ty. Kikiriki. A ty. Mé. A ty. Kikiriki. Mé. Kmotor? Hej, zlodej, psovi budeš kmotrom, a nie mne. Čo? Mrcha človek, o peniaze ma chcel pripraviť. Ozaj, koľko som mu vyplatil? 30? 1, 2, 3, hej, 33. On doma s ním 3 rímske, a so šmálkom 2, to je 35. Tak. Oj, Eva, ale ma čakáš. Eva, ale ma čakáš. Hej, vediem ti peknú jalovičku. Ale tá ti bude tvrdo toniť. Jo, oj. Sám išiel. Lavička, netancuj. Pekne stoj, aspoň kým ja prejdem. Ale tamto, čo príde za mnou, zhoď tá do vody. Nič ho nepolutuj. Dobre? No, vidíš. Tak. No. Chvála Bohu, už som tu. A odtiaľ tu pôjdeme pekne voľne z nohy na nohu. Yeah.
Eva, postup tam. Nikdy ma už neuvidíš. Škoda peňazí a nového kožuška, čo mám na sebe. Jojoj. Kto si? Ak si dobre, povedz. Ak si zle, nepochodíš dobre. Na, tu máš. Hej, nebudeš ty viacej mátať. Ako chytro sa premenila vo psa. Neobrč. No, už som tu. Už som na podstienku. Pozrieme, čo tam moja Eva robí. Ale to nie je moja Eva. Nech som kúpodie. Kat. Bože, stryky by vzali Evu a miesto nej mi túto špatu dali. Veď táto je čertu podobná a moja je pekná. Mne sa všetko pozdáva, že to je trnková žena. Neškret. Je to môj dom? Ja sa mu ako si nepriznávam. Ale zavolám do izby, povedia mi, či sú. Hej, počujte, máte muža doma? Hej. Povedám, že to nie je môj dom, tu majú muža doma. No, a ja či som? Ach, bože, či som? Čiže som? Ak mám čo gaňu, keď som, ale ak? Ale nezaškodí, keď sa opýtam ešte raz. Ale naozaj vám je doma? A ktože ste? Ak chceš vedieť, veľa sa nevypituj. Ja viem, kto som, ale ty si sa zasa pekne dobral, keď už ani nevieš, čí si. Už som ťa aj po hlase poznal, že si to ty, Evička moja. Evička moja, no poď, vnútulák, poď, veď ma ty i po metre pozná, že som to ja, no poď len tu, poď. No, poď. Môžem ma posiednú. Ve ty človeče, petroleum smrdíš. To je vždy lepšie, ako keby som hovnom smrdel. Evička moja. Vidíš, Eva, ty na mňa kričíš a ja sa ti ešte neublížil. I teraz som ti kúpil marcipán. Na, vezmi. To si ty zjed smrdí fištrónom. A tebe dnes ako si všetko smrdí. Tu petroleum, tu fištrónom.
I srdce som ti kúpil so zrkadielkom. A brinza. Na zaliepance. No! Príď, Kriste môj, ja čakám, príď pri mne stoj. Vďak, že si mi v noci bol na pomoci. Nuž ufam, hoci zbriežiť ja bol. Len zasmieť, drahý, i pod môj krok. Žiarivým jasom láskavých slov daj. Daj. Čo daj? Šiel si sám z jarmoku. Hej, sám ako palec. Povedz mi, človeče, čo si tam robil do polnoci? Ja som sa pobral ešte za vidna, ale... Nepleť, synku, to ti dosiaľ z hlavy nevyšumelo. Ha, on sa pobral za vidna. Dosť dobre sa už bolo zmrklo, keď som sa hýbal. Ale ma mátalo. Oj, verím, keď tak preberieš, potom už hlava sama o sebe máta. Ale uver mi, že ma bezhlava žena mátala pri vrbe. Prišla ku mne, hodila sa mi na kolena, ja som od strachu padol do butavej vrby a pobil som hrncej fľašky. Potom som mu čúganil, udrel, A ona sa premenila vo psa. Nemyslíš si, že ja budem ešte raz kupovať brinzu a med?
Náhody budeš jesť pečenú švábku, no nie z misky, ale z bahana. Ja nedbám. Mne môžeš dať, ak chceš, slanú vodu chlípať. Ale sebe musíš uvariť poriadného jedla. Pán Bože, Oče nebeský, bolo mi to treba. Lebo ty nie si hoden, aby ti poriadna žena predložila misku. A kde sú peniažky? Ešte ani nepovedal, čo predal, čo kúpil. No čože vzdycháš? Čože ti je? Poď, že sem na svetlo. Ja už vidím, že si ty voľačo vyparatil. Za kapce som utržil 40 rímskych. A z domu som vzal 125. A koľko si prepil? Kúpil som jalovicu. Jalovicu? A kdeže je tá jalovica, no? No, kdeže je jalovica, povedz! Bože, čo vzdycháš? Čo sa stalo? No tak hovor! Zhynula. Zhynula? Kde? Na jarmoku v Mrhanove. To ti ju z ruky ukradli. Tým sme sa jednali, kto si ju z obločnice odviazal. Bože, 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 moje mozore sú preč, on ide do krčmy a jalovicu nechá vonku. Naverím Boha, od koho si ju kúpil? Od Trnku. Od koho? Od Trnku. Od Trnku? Že sa nebojíš Boha na lačno takvo slovo vypustiť z úst? Veď, tak ma i potrestal pán Boh. On ti ponúkol kúpu? Nie, ja som sa mu prihovoril. Veď vieš, že ja dlho nevydržím hnev. Mernú ostepili však. Koľko si vyplatil za jalovicu? 30. 35. Bože môj, 35 zlatých, ani čo by dolu vodou pustil, ani čo by na smetisko vyhodil. Dal si mu teda 35? 35. Sem ostatné peniaze. Obleč sa, ber halenu, čiapku i palicu. A že sa mi doma neukážeš, kým nedovedieš jalovicu. A von. Dobre sa maj, žena moja. Už ma viac neuvidíš. O hlade a smede ma vyháňajú. Bez grajciara. Sadnite. Tak.
Hej, ale sme tu dávno neboli. Mal som ja veru zlú noc. Iba o jalovici sa mi plietlo. Joj, motor viem ešte horší. Aj veru. A kdeže je? Kmotor. No, kmotor mali ráno zle, lebo dostal. Kto vie, kade teraz chodí, museli z dielovicu hľadať. Uh-huh. Jaj, nuž ale, akože ste vy ju tak rýchlo našli, nože mi povedzte. Joj. No, ja som včera poslala z jarmoku svojho muža popredy z dielovicou, lebo som si mala ešte jedno druhé pokúpiť. Nuž a ten zišiel sa tuto s kmotrom. Uviazali jalovicu o krčmovú obločnicu, a vošli dnu. Na, a ja idem popred krčmu. A ako by sto hromov do mňa udrelo, tak som sa rozhnevala, keď vidím, že tuto moja jalovica stojí. Vojdem dnu a nájdem muža s kmotrom. Nahnevalo ma to ešte väčšmi, lebo som sa nazdala, že pijú merno. Volám ich domov, ale ty ani pohnúť. Ach. Tak som odišla sama. No jalovice mi bolo ľúto, lebo sa celá triasla od zimy. Pojala som ju domov a uviazala do stajne. No? Muž prišiel večer pod hejnom. Nevedel o svete nič. Až teraz ráno, keď mi začal čítať 30 zlatých. Aj nuž, akože? 35? Akých? Rovných 30! Čo už len ako, ale môj muž veru zaplatil 35 zlatých. No, ale ja som prijal len 30. Preto si ma ti nechcel pustiť do krtov. Bál si sa, že zviem tvoj klam. Kde si podiel piatku? No povedz. Daj sem. A Mari, Mari si ju ty chovala. A sešku je rezala. A vodu nosila a... A čo? Na tu máš zlatku, dostal som 31 a viac ani... Aha, to je zlatka a on si ju chcel nechať. No súďte, len súďte. Sem 4 zlatky. No? Tak som dostal 32, to mi verte. Aj ol, doma som musel zaplatiť. A zvýšili mi len 2-6 stáky. Aj ty daj sem. No, tu máš, rob s ním, čo chceš, ale... Ja z nej mala ani, ha? Ha, ľudia, zlatník, ľudia, boží zlatník. Ale mi ten pohodil. Verá sa, verá, a vyťahne naozaj zlatník. Tu máš ešte jeden a ostatný. Ale jak z tých peňazí, čo len márnik roztrovi, už dám sa ako márnotratnicu trúbou po dedine vodiť. A vy, kmotrami, verte, dostal som len 33 zlatky. A dieva, vyplatíš Žida Jakuba. No, dáš mu 3 zlatky, lebo ja nechcem byť nikomu nič drže. Kdeže je to ten kmotor? Aha. Kmotra. Je to po kresťansky. Muža vyprášiť z domu na lačný žalúdok. Až neviete, že kmotor je ľútostivý? A ak si na čo vypadá tíha? Kmotríčku môj ľúbi, choďte za mojím, vyhľadajte ho a povedzte mu, že jalovica je už tu. Nech sa mi len vráti, že sa už nehnevám, že zas bude dobre. To urobím aj bez rozkazu. Aby sa moja žena presvedčila, že som za jalovicu dostal len 33 zlatky. No tak ja idem. Nenariekaj, Evka. Oči si vyplače. Ak sa mi tam voľa kde zmárni, tak potom čo?
No, aha, ako teraz plače a narieka. Ako by si sama nebola na príčine. Ľudia, ľudia, páčte len, páčte takého muža si z domu vyhnať, ako dákeho cudzieho človeka. A Trnka i tak urobil. Hľadal Krta celý deň, no nikde nič. Ba hľadal i na druhý, tretí, ale márne. Nasledujúci deň zašiel veľmi ďaleko. Vypituje sa ľudí, či nevideli takého a takého chlapa, to ako človeka s dlhým nosom, chrivou nohou a s čuganou v ruke. Ukazoval im, aká je jeho chôdza. Ako napaduje na jednu nohu a ľavou rukou zametá. Ľudia sa smiali, že takej potvory nikdy ešte nevideli. A prosili Trnku, aby im ho doviedol, ak ho niekde nájde, že by sa naň sami radi podívali. Na takého človeka s dlhým nosom. No, akože by aj neplakala. Pozerajte, vianočné hody. Sviatky sú už tu a muža nič a nič. Aha, vyše týždňa ho už hľadajú a nemôžu ho nájsť. No, páčte len, páčte. Adam, ten už niekde zamrzol. Tam ho sneh zavial, ináč veru nie. Iba v jar, keď skopnie, tam nájdu miesto Krta. Ľaľa, zamrznutú krkošku. Joj. Ej, škoda Krta, preškoda. Kožu, kožu, hleraže kožu, či ťa bude kedy môj Krta kedy nosiť, čo som ťa vyhnala, dá môj úprimný, kdeže si neborák, či si mi vole, kde zamrznul. Žena moja, čo ti je? Hej, už som tu. Môj radostný. No, kmotra. Vidíte, že som ho našiel. Nevravel som. A kdeže si mi bol? Nevravel som, že vám ho dovediem. Kdeže si mi to bol? Juj, kmotrička, to vám bolo až na kraji sveta. Až samušičkej tramtári. Tam v hore je veľká píla, už tam bol do roboty vstúpil. Juj, kmotrička, tam vám doskami obíjajú kraj tramtáci, aby sa zem neušustla. Ale čože to tárate, kmotre? Kmotre, a či to tak robia? Že neutiec, dom tak nechať, ani u vlastného kmotra sa neohlásiť, a? Žena, mlč! Lebo uvidíš, že ja ti takto utečiem, keď budeš čo len raz do mňa doskakovať. A na píle, kde bol kmotor, veru, dobre platie. Všakže kmotor. Ale kmotra moja, veď, že si u nás sadnite na chvíľu. Ale kmotorko, povedzte mi, koľko ste vydali za tú jalovicu? 33. Ne. Eva, žena moja, poďte sem. Tu sú peniaze, čo som vtedy zatajil. Tu sú dve zlatky. Chvíle som ich vyrobil. Od týchto čias nikdy ma nik piť neuvidí. Vy budete svedkovia. Veď, ale... Ale, komotre, no, ale náhody takej zohriatej. Nikdy, čo by bola ako med. No,
cez Vianoce, krátke noce, neškriekajú prepelice, ani sláviček nespieva, len sa každý pripec si ohrieva. Aby bolo... Vyšujeme vám tieto hody, aby ste nepili vody, len pálenku, vínko, sladko, aby vám bolo... Hrdé sladko, hladko, tak. Pán Boh vám daj dobrý večer. Pán Boh daj. Pán Boh daj aj vám. Pán Boh uslíš. Juj, večera. Čias zostal Adam Krt váženým občanom v Adamovciach, plniac verne sľub po návrate svojom urobený. Nedotkne sa viacej nejakého nápoja okrem vody. A to je pravda. Kto neverí, nech ide do Adamoviec a navštívi ho. Pravda je to priďaleko. Kým by ste tam prišli, mnoho krpcov by ste podrali. Preto žite tak, ako náš drahý Adam Krt. A sami na sebe skúsite, že to je svätá pravda.